Iniciatíva prezidenta Obamu je zameraná na zvyšovanie bezpečnosti celého regiónu, vrátane Slovenska. Ale nemôžeme sa čudovať, že Slovensko sa v nej priamo nespomína. A to aj vzhľadom na viaceré výroky premiéra Fica, ktorým otvorene deklaroval odklon od základných hodnôt, ku ktorým sme sa zaviazali vstupom do NATO a Európskej únie. Ide hlavne o princíp kolektívnej bezpečnosti a európskej solidarity. Ja si neviem predstaviť, že by na našom území boli cudzí vojaci. V podobe nejakých základní. Neviem si predstaviť, že by tu boli nejaké protiraketové stanice, ktoré by opatrovali zahraniční vojaci. Na druhej strane sme členským štátom NATO. Chceme si plniť záväzky, ktoré z toho vyplývajú, hoci to je veľmi ťažké, najmä pokiaľ ide o financovanie.